Thank you.
si mama kúpila psí lístok a Gunčo chcel zjesť ropu. Raz bola mama v Bratislave a v automate si kúpila namiesto normálneho lístka na električku. Lístok pre psa. Kontroloval ju revízor a hovorí: Vy máte lístok pre psa? Neviem, vypadol mi iba takýto. Hovorí mama: Och, to ste stlačili zlý gomb. Treba čítať. Nemá pokoj. Zahrabal mi do záhona pes. Ale počkaj. Možno si ten automat myslel, že som pes. Ani psi nevedia čítať. Pán revizor si myslel, že má dočinenia s čudnou paňou. A nechal ma putovať z obci. Lístkom ďalej do sveta. Chystá sa oslava. Barborka a Ocen majú narodeniny. Mama pečie meso, priniesla v krabici zákusky. Barborka má najradšej makrónky, vedzá všetky, ktorých je čokoláda. Na oslavu príde aj Natália. Roztiahnime stôl, hovorí mama. Nie, nerozťahujme ho. Kričí Baška, lebo vie, že bude musieť mame pomáhať. Ja si ho rozložím sama, vraví mama a začne odkladať v obývačke veci zo stola. Baška pribehne mame na pomoc. Pes vidí, ako všetci odchádzajú a medzi tým sa priplichtí do kuchyne. Stôl je rozložený, prikrytý parádnym obrusom, čaká na taniere a misky. Mama sa vracia do kuchyne a tam galu. Dunčo zjedol z misme sa na oslavu. Mama horekuje, Baša sa smeje. Pes leží rozvalený pod stolom a capka v kostom. V tom mamu napadne, že v papierovej krabici na chladničke sú zákusky. Jeden vyberie, otvorí dvere na dvor a vyhodí. Pes okamžite vytrieli na dvor za zákuskom a mama zatvára dvere. Do kuchyne príde Vecan a dohovára mame aj Barborke. Namiesto toho, aby ste ho potrestali, nedali mu už nič a vyvreli ho na dvore, ešte ste mu hodili zákusok. Mama, teba treba vychovať, nie psa. Mama sa zahodí, vie, že Vecan má pravdu. Dunčo medzi tým dojedol zákusok a nazíza domov. V sobotu išli mama s Barborkou a Vecanom na návštevu. Keď si oblečená, tu sedí, ani sa nehybe, nič nechybe. Trasie sa mama, aby sa vyobliekaná dcéra nezašpinila. Ani ty nič nechytaj, smeje sa veľký Vecan. A tak sedia a nič nechytajú Barborka, Vecan aj mama. No Dunčo má obyčajne na všetko iný názor. Vybehne do záhrady a schmatne ropku, čo nájde v záhrade. Ropucha sa zlakne, prskne svojho ropušieho jedu rovno do dalmatinskej papule. Dunčo pení, prska. Mama sa zlakne a hovorí, že psiu papulu treba vyšpricovať. Vecan zbehne dnes, špricovať nechce ani. No napokon však naháňa psa, mama ťahá hadicu a špricujú vodu psovi rovno do bodkovanej papule. Ropucha je ropucha. Skáče žaba po blate, kúpime jej na gate, na aké, na také. Bežo, dávaj si pozor, kričí zapletená mama za ropuchou. No v tom sa milý pes vyšmykne, dohoní ropuchu a schmatne ju znovu. Celá situácia sa zopakuje. Keď dostriekajú, všade je blato, v kuchyni aj v vode. A potom blate, premilený Dunčisko psisko naháňa ropu. Aj mama naháňa ropu. Keď ju chytí, hodí ju susedom. Au, ozve sa teta suseda a všetci sa im uskrydní. A dám sa musia prestiť, lebo sú zablatení. Večer sa mama s Barborkou pozerali na hviezdy za oknom. Dunčo sa smeje zo sna. Za humánmi fučka Ježko a rozpráva svojim kamarátom, ako sa mu snívalo,
zo snehu vyhrabal veľký, bielý, bodkovaný pes. No v tomto začuje rob. Usmeje sa popod neexistujúce fúzy, lebo vie, že Ježko sa to nesníva.